Kvety neodmysliteľne patria k jarnému a letnému ročnému obdobiu a s určitosťou vieme, že aj do Holíča, konkrétne do domova dôchodcov a domova sociálnych služieb. Ako každý rok, aj teraz, deň pred Medzinárodným sviatkom kvetín, ktorý sa oslaví 21. júna, sa vo vonkajších priestoroch zariadenia uskutočnil známy kvetinový deň. Kvetinový deň v domove dôchodcov a domove sociálnych služieb pre dospelých v Holíči je našim tradičným podujatím. Dnes sa už koná jeho 16. ročník. Cieľom tohto podujatia je stretnúť sa pri aranžovaní kvetinových kytíc a kvetinových aranžmánov a cieľom je vlastne podľa zostavenej predlohy pripraviť kvetiny alebo kyticu podľa zadania a nakoniec súťaže sa potom vyhodnocuje najkrajší aranžmán. Dnešného stretnutia sa zúčastnili okolité zariadenia pre senior. Menovite prišli zo zariadenia Mokrý háj, Senior dom Terézia, Dom pokojnej staroby Kbeli, Domov sociálnych služieb a zariadenie pre seniorov Senica, Domov Barborka Unín, Domov dôchodcov Borský Mikuláš a Klub seniorov Holič. Celú zostavu doplňajú aj naše vlastné družstva z domova dôchodcov v Holiči. Zaželať všetkým klientom kreatívneho ducha prišla za zriadovateľa aj podpredsedníčka Trnavského samosprávneho kraja Veronika Buc. Do života, ktorý nie vždy býva pekný a nie vždy svieti slnko, práve tieto kvety vedia priniesť taký úsmev na tvári a ja som rada, že teraz, keď sa na vás pozerám, vyzeráte, že ste v príjemnej nálade, vyzeráte, že ste v pohode a prajem vám, aby sa pri vytváraní týchto krásnych kvetinkových diel podarilo niečo, čo sa ešte za tých 16 rokov nepodarilo. Prajem vám pekný deň a teším sa na milé slová s vami. K navnadeniu príjemnej atmosféry kvetinového dňa prispeli svojim vystúpením aj klienti domova. Jedna rúža, dve rúže, dve rúžičky červené, hej, ktože bude boskávať moje lička červené. Ktože bude boskávať moje lička červené. Družstvá si vylosovali pripravené predlohy a pustili sa do tvorenia pestrých kvetinových aranžmánov. Je to umelý aranžmán číslo 1. Trošku skrašujú paket, tak mi potom ešte jedno dajte. No, no. Rozstrihám to. Odstrihnem to? Povedzte. Porota nemusela diela jednotlivých družstiev dlho hodnotiť, lebo výnimočnosť tohto podujatia je v tom, že víťazmi sú všetci súťažiaci. Každý aranžmán bol totiž jedinečný a zaslúžil si svoju pozornosť. Bol vytvorený pre potešenie a tieto unikátne kvetinové diela si mohlo každé družstvo odniesť domov ako vzácnu pamiatku. Nielen klienti, ale všetci účastníci tohto tradičného podujatia si mohli zároveň odniesť aj pekné spomienky z príjemne stráveného a vďaka kvetom aj voňavého popoludnia. Už sem ja šiel polem pánskej zahrády, zavoňal mi rozmarínek zelený.